Jarmoky v našom meste sa v poslednom období stávajú čoraz obľúbenejšie. Je to zrejme tým, že sa vracajú k tradíciám. Aj tohtoročný jesenný bánovský jarmok prilákal množstvo návštevníkov. Na meste Ľudovita Štúra sa v piatok 18. a v sobotu 19. oktobra zaplnilo stánkami plnými tradičných výrobkov. Mnohí z remeselníkov dokonca predvádzali svoje umenie priamo na mieste, kde pomaly vyrábali ďalšie výrobky. Keramika, drevo, koža, vlna, med a mnohé ďalšie materiály, z ktorých vznikali tie najkrajšie veci, ktoré si jarmočníci mohli kúpiť na skrášlenie seba či svojich domovov. Niektorí prichádzajú cielene, iní iba tak zo zvedavosti. Len tak popozerať, niečo kúpiť. Tiež len tak popozerať. Neviem, lebo som sa nudil, tak som sa išiel pozrieť. Pozrieť sa. Tradične, každé. A to by sa mi ako že nerátalo. Takže to treba ísť popozerať. Čak atrakcie pre deti viac menej. Všetko, no, aj hračky, aj oblečenie, aj všetko. Pestrá ponuka zaujala každého, čo v konečnom dôsledku ide aj samotným organizátorom, teda mestskému kultúrnemu stredisku, keď vynakladajú všetko svoje úsilie, aby výsledný efekt vyzeral práve takto. Bánovský jarmok sa dostáva čím ďalej tým viac do povedomia aj verejnosti, ale aj samotných teda predávajúcich a remeselníkov, takže v súčasnosti už to nie je taký problém, ako to bol na začiatku. Remeselníci sa nám zvyknú hlásiť aj sami. No, prípravy na jarmok trvajú zhruba 3 mesiace. Zahŕňajú zabezpečenie organizačných podmienok celého jarmoku, nejakých technického zabezpečenia a podobne. Žiadny jarmok ale nie je iba o stánkoch a nakupovaní či jedle. Počas oboch jarmočných dní čakalo na návštevníkov množstvo zábavy. Na parkovisku pred nemocnicou sa opäť sústredili stánky plné občerstvenia, ale aj obľúbené kolotočové atrakcie. A k jesennému jarmoku patrí už neodmysliteľne aj chutný burčiak. No a občerstvení návštevníci si mohli vychutnať aj kultúrny program, ktorý pre nich organizátori pripravili. V piatok sa na pódiu predstavil detský folklórny súbor Cifrulienka, tanečné štúdio Dankando a skupina historického šermu Simonis či folková skupina Jasoň. Sobota ponúkla návštevníkom opäť tanec, tentokrát predvedení Aurora Dance Studia. Svojou troškou do mlyna prispelo aj Heligon Party a country skupina Dostavník. Jesenný bánovský jarmok máme teda úspešne za sebou. Dúfame, že ste si pohodovú atmosféru vychutnali aj vy.